Haló! Vitajte na Spojenej škole v Ružomberku. Miesto, kde sa spája remeslo, kreativita a vzdelanie. Už viac ako 70 rokov pripravujeme svojich absolventov v rôznych študijných a učebných odboroch pre ich budúce povolanie a život. A teraz poďme na to. Predstavíme vám náš odbor cukrár, cukrárka. Naše pani majsterky Gabika, Katka a Libuška. Naši skúsení pedagógovia a majsterky vás naučia všetko od základov až po cukrárske umenie. S láskavým prístupom a rokmi praxe vedú žiakov k samostatnosti a precíznosti. A teraz my budúci cukrári a cukrárky. Tu sa z obyčajnej múky a cukru rodí umenie, ktoré teší všetky zmysly. Učíme sa srdcom aj rukami. Každý deň objavujeme nové chute, tvary a techniky. Vzájomne si pomáhame, zdieľame nápady a učíme sa spolu vytvoriť niečo výnimočné. Každý z nás prináša vlastný nápad, vlastnú fantáziu. Spolu miešame, pečieme, zdobíme a popri tom sa učíme od seba navzájom. Naše zručnosti rozvíjame v moderných cukrárskych dielňach priamo v škole, ale aj v prevádzkach našich partnerov. Tu sa učíme, ako to funguje v reálnom svete. Od tradičných zákuskov po moderné dezerty. Učíme sa sledovať nové trendy, experimentovať s chuťami a tvoriť vlastné originálne recepty. Učíme sa pripravovať klasické zákusky, ale aj moderné dezerty. Pretože cukrárstvo nie je len remeslo, je to umenie. V rámci prípravy sa pravidelne zúčastňujeme rôznych domácich a zahraničných súťaží, kde zažívame úspechy, spoznávame nové trendy a získavame inšpiráciu. U nás nejde len o prácu, tvoríme priateľstvá, zážitky a spomienky na celý život. Spoznávame nové mestá, ochutnávame inšpirácie a učíme sa aj mimo lavíc. Spoločné akcie nás spájajú a vytvárajú zo školy miesto, kam sa radi vraciame. Cukrári zo Spojenej školy majú možnosť získať skúsenosti aj v zahraničí vďaka programu Erasmus+. Program, ktorý otvára dvere do sveta a rozširuje obzory. Každý zážitok nás posúva ďalej, ako cukrárov, aj ako ľudí. Cukrár, kreatívny odbor pre tých, čo snívajú sladké sny, miesto, kde sa sny premieňajú na realitu.